Pohľadom na zaplnené tribúny v Spiske Novej Vsi po druhýkrát dobrý večer pri sledovaní dnešného priamého prenosu 28. kola typo z Extraligy, kde sa tu predstavia hokejisti HC Mikron Nové Zámky. Dobrý večer po druhýkrát aj nášmu expertovi Tomášovi Halasovi. Tomáš, ahoj. Dobrý večer, prajem ešte raz. Poďme si teda povedať zostavu domáceho celku, ktorú pripravil Martin Vojnár so svojimi asistentmi v bránke Melichierčík, obrany Romaňák, Bodri, Malina, Ališavská, Ordzovenský, Žiak a Šúty ako 13. útočník. Útoky Laporte, Nelis, Rapáč, Vandas, Revaj, Kerbašian, Verbík, Miklucha, Giňák, Vartovník, Bortňák, Hamráček. Zostáva hostujúceho celku v bráne Pavel Kantor, obrany Mamčic, Ligas, Kozák, Hatala, Roman Chovan, Laurenčík, útoky Genaro, Johnson, Jackson, Tomáš Mikuš, Juraj Mikuš, Klempa, Mišiak, Ondrušek, Mučka, Ružek, Hajník. Nasleduje hymna Slovenskej republiky. Na Spiši je už akousi tradíciou v tejto sezóne, že hymna Slovenskej republiky je sprevádzaná svetelkami od mobilných telefónov fanúšikov. Ešte pohľad na rozhodcovskú štvoricu Martin Jobági, Filip Cerman ako hlavný, na čiarach Michal Orolin, Ľudovít Šoltes a videorozhodcom je Peter Jonák. Pohľad na domáceho trénera Vlastimila Vojnára, ktorý má zatiaľ blahodárne účinky na Spišskú Novú Ves. Prichádzal sem ako neznámy kouč, ale dokáže s týmom veľké veci. Brankárska jednotka Marcel Melichierčík, ktorý v posledných dvoch zápasoch pauzoval a prednosť dostal Filip Sura, ktorý rozhodne nesklamal. Naprotivok Vlastimila Vojnára, Jergej Majoroš, takisto veľmi úspešný tréner na južnom Slovensku. Dostatočne dobre pripravil svoje biky na túto sezónu a takisto veľká opora medzi tromi žrtkami. Český brankár Pavel Kantor odchytal 33 stretnutí, takmer 94% na úspešnosť zásahov. Spišská Nová Ves má pred dnešným zápasom motiváciu, pretože ešte s Novými Zámkami nevyhrala a na domácom ľade vo 8. kole prehrala 2-3 tým pokazeným 10-minútovým záverom zápasu. Sú to z môjho pohľadu celkom podobné mužstva. Obidve hrajú taký živelný hokej, dosť ofenzívne. Čiže sa to preklapa z jednej strany na druhú. To, že ešte Spišiaci neporazili Nové Zámky, treba si povedať, že Nové Zámky túto sezónu hrajú výborne. Sú od začiatku, dlho boli aj lídrom tabulky, prekvapivým, a dlhodobo sa držia v prvej štvorke. Takže ja očakávam, ako som vravel, taký živelný a ofenzívny hokej. To isté očakávajú aj fanúšikovia, či už na zimnom štadióne v Spišskej Novej Vsi, alebo aj pri svojich televíznych príjimačoch, či počítačových monitoroch. Stretnutie 28. typo z extraligového kola sa práve začalo a pri puku sú zelenobielí hokejisti. Vartovník o mantinel. Bortňák takisto, ale z tejto roboty nenašiel. Hamráčka. Prvý strelecký pokus na domácu bránku. Marcel Melichierčík spoľahlivo. Nasleduje vhadzovanie po pravej ruke domáceho gólmana. Na ľade za hostí bratské duo Mikušovcov.
Jeremy Baudry. Puk pre Romaňáka. Laporte. A jeho dnešný debut na Spiši. Hráč číslom 37. 30-ročný Američan. Hatala v súboji práve s Laportem pri Mantinelli. Vypomáhal tam ešte Nelis Romaňák, ale takisto aj z hostujúcej strany. Bol tam Juraj Mikuš či jeho brat Tomáš. Víťazstvo pre domácich. Nelis tento týždeň predĺžil kontrakt s domácim klubom o ďalšiu sezónu, takže ak pokiaľ bude mať formu, tak domáci fanúšikovia uvidia v drese s rysom na hrudi do konca ročníka 23-24. Tento raz to bolo ale zakázané uvoľnenie partie okolo tohto trénera Gergelyho Majoroša, ktorý na slovenskej extralíge štartoval so svojím maďarským klubom Macújbuda Budapešť a nakoniec aj Tomáša Halasa trénoval. Áno, je to veľmi dobrý tréner. Skôr by som ešte vypichol, že je to veľmi dobrý človek. Veľmi sa fokusuje aj na mentálnu pripravenosť hráčov, čo ešte stále nie je takým zvykom v slovenských končinách. A nečudujem sa, prečo Zámky momentálne zažívajú taký úspech. Dobrá Kerbašianová práca v strednom pásme. Martin Revaj už so svojím číslom 77. Pripravil si to na zakončenie backendom, ale napokon nepreloboval ležiaceho Kantora. No prvý varovný signál s Pišiakom smerom do súperových zadných radov. Vandás proti Kozákovi. Na túto chvíľu to novozámocký obranca dokázal zvládnuť v zápätí nastrelenie od Mišiaka. Prakticky to bolo iba odovzdanie puku. Za bránkou odstavený Genaro. Počkal si na neho Ališauskas. Veľmi dobrá šanca s Pišiakou. Všetko to pramenilo z toho strateného puku, čo sme videli, a zvyšok Novozámčanov vyšiel striedať, lebo v hadzovaniu predchádzal icing a boli dlho na lade. Tým pádom Martin Revaj sa dostal do samostatného úniku. Aj keď bol trošku tiesnený Kozákom, vyskúšal kľúčku na backhand, ale Kantor si to dobre pokryl, tým pádom mu aj znemožnil nejaké lepšie zakončenie. Malina hľadajúci na útočnej modrej čiare Hamráčka, ten sa k puku nedostal, Bortňák. Zrýchliť to chcel smerom dopredu Ališauskas. Ališauskas zabral už v útočnom pásme, ale k puku sa nedostal. Ten majú na hokejkách Novozámčania, konkrétne Robbie Jackson. Laurenčík zastavený v strednom pásme vartovníkom. Napriek tomu si Zámčania našli priechodnú cestu do tretiny. Ligas drží si puk pred napadajúcim Hamráčkom, odovzdal ho dozadu. Robert Mamčic, lotyšský reprezentant. Ale tento to iba vymyslel na ďalšie zakázané uvoľnenie, a teda aj na ďalší návrat z Piskenovej vsi do útočného pásma. Spišiaci dávajú dosť potlak novozámockých obrancov, tým pádom z toho plynu aj tieto nepresnosti, aj keď si myslím, že útočník Nových Zámkov mohol urobiť viac preto, aby to nebolo zakázané uvoľnenie. Hosti nechcel pustiť a z vlastnej obranej tretiny Mikluka. Tí však boli v presile a dokázali napokon vytiahnuť hru smerom von. Baudry. Verbík. Hajník snaží sa zabojovať. Baudry ho neodstavil. Tentoraz si však Baudry vybojoval puk pre seba. Ale v zápätí ho len dal Hajníkovi, takže žiadny osoch pre domácich. Romaňák. Ružek to pretlačil.
Hra sa otáča na opačnú stranu. V držaní puku Verby, ktorý si vypracoval pozíciu na zakončenie aj cez križujúceho hráča Nových Zámkov. Kantor v tomto prípade nemusel zasahovať, ale ešte nejakú tú sekundu musel byť v pozore. Lenže domáci sa po druhýkrát v krátkom časovom úseku vracajú pred bránku. Zakončoval Anthony Nellis. Ani z tohto sa však domáci netešili. Hordzovenský, Branislav Rapáč. Hostia mu prečítali jeho kľučku, ale mal tam oporu od Adama Žiaka, ktorý ten puk vybojoval. Tomáš Klempa. Mikuš pekne našiel Ondrušeka a ten preveril Marcela Melicherčíka. Bola to dobrá akcia, dobrá strelecká pozícia. Možno keby viac tyčke to mieril Ondrušek. Skôr bol prekvapený, že sa vôbec ku nemu dostal puk, lebo najprv smeroval na Klempu a bola to schovaná strela spoza obrancu, ale tu vidíme šancu Spiskej Novej Vsi, kde Verbík využil svoju rýchlosť, natlačil sa cez obrancu, ktorý bol z môjho pohľadu nebol dostatočne agresívny, mohol zabrániť tomuto protiútoku, ale nakoniec to vyriešil za ňoho Kantor. Ľahká koncovka odchovaná priamo do Melicherčíkovej lapačky, takže taká lahôdka pre skúseného 36-ročného domáceho gólmana. Zatiaľ sme sa pozerali na toho autora strely. Ondrušeková formácia ešte ostáva na ľadovej ploche na krídlach Múčka a Mišiak. Kerbašien, po ňom Revaj. Ten sa vie svojimi ťahmi odpútať od svojich prenasledovateľov, čo v tejto chvíli neuplatnil, keďže nemal na to ideálny priestor Mišiak. Trošku nepresná nahrávka, ktorá pomohla Ališauskasovi. Zatiaľ Spiska Nová Ves, Nové Zámky 0-0. Ľadovú plochu opúšťa v sprievode spoluhráča aj člena realizačného tímu Richard Ondrušek, ktorý bol pred týmto prerušením hry dohratý na červenej čiare od Ališauskasa. Vylúčenie na domácej strane teda nepadlo, tam ste to mali možnosť vidieť, ako skončil Ondrušek na ľadovej ploche. Pomer síl sa teda meniť nebude. V doterajších 5 minútach úvodnej tretiny sme videli dve príležitosti, či už Hajdana Verbika, alebo aj Martina Revaja. Čakáme, že sa pridajú aj hostia a začnú viacej zamestnávať Melicherčíka. Martovník, Ališauskas, Malinová prihrávka. Pretečovanie Bortňáka na zadný mantinel, ktorý poslal do súboja Hamráčka proti Mamčicovi. Domácim hokejistom sa to vyplatilo, ostávajú vpredu. Lenže Vartovník neprihrával najpresnejšie. A toto si už ukontrolujú hostujúce Bíky. Bodri. Nebojí sa opúšťať svoje pozície a podporovať útok. Romaňák za krok Kantora, ale puk iba pred Giľáka.
ktorý sa snaží teraz obísť jeho svätyňu, Romaňák, Jeremy Baldry. Toto nastrelenie nevyšlo. Pripojiť sa môže Miklucha. Takisto do spolupráce mohol si pridať aj Verbika, ktorý už je pri puku. Z tejto pozície sa nedalo bez prípravy páliť. Presvedčil sa o tom Romaňák. Verbik. Hyľak. Končí na nohách, teda na kolenách. Dve minúty z toho nebudú. Hrá sa ďalej. Verbik ešte aktívne bojuje. Táto aktivita mu však neprináša puk. Jackson umožňuje svojim spoluhráčom prestriedať. Nové čerstvé sily už zamerané na domácu bránku. Nellis. Žiak. Pribrzdený puk jedným z Novozámčanov. Klempa proti Rapáčovi. Hráme už vyše 2 minúty bez prerušenia. Zápas má celkom slušné tempo. Chceme však vidieť ďalšie gólové príležitosti. Ordzovenský po mantinelli Rapáčovi. Žiak. Nastrelenie, šikovné sklepnutie puku od Nolana Laporteho. Klempa. Vyhodený puk na stredový kruh. Tomáš Mikuš nedisponoval dostatkom síl, tak to iba poslal Ordzovenskému, ktorý to pre zmenu prenecháva Malinovi. Domáce založenie akcie, ktoré vedie Revaj. Zdalo sa mi, že chcel ešte trošku usmerniť, prípadne dirigovať Kerbašiena, ale napokon ste videli, že sa z toho zrodilo len postavenie mimo hry. Ale veľmi dobré dve striedania z Spiskej Novej Vsi, kde, dá sa povedať, celé dve minúty sa hralo v pásme nových zámkov. A o to dôležitejšie, že to boli prvé dve formácie, ktoré sú najofenzívnejšie a z ktorých ide najväčší strach v podaní Spiskej Novej Vsi, a tým pádom im uberajú sily a tieto peťky sa vyšťavia potom v obranom pásme a nemajú toľko síl na produkovanie nejakých ofenzívnych vecí. Hostia naleteli do pásma, domáci hokejisti mali trošku problém s orientáciou, predovšetkým Ališauskas. Ale napokon sa zverenci Gergelyho Majoroša nedokázali prepracovať do nejakej gólovej šance. Tomáš Mikuš. Pomáha mu Hajník. Ten je aj silnejší v osobnom súboji pri mantinelli. Hyľák. A teraz Miklucha môže ísť dopredu v spolupráci s Verbikom, lenže jeho prihrávka neprešla, ale Matej Hyľák ostal trpezlivo vyčkávať pred brankárom Kantorom a má na svedomí gól na 1-0. Domáci sa presvedčili o tom, že stále je potrebné hrať do poslednej možnej chvíle. Prvý pokus domácim rysom nevyšiel, ale potom zauradoval Matej Hyľák. Spiska Nová Ves, Nové Zámky, 1-0. Tam bol najdôležitejší ten súboj na modrej čiare, ešte v pásme Spiskej Novej Vsi, ten vysoký puk, ktorý vyhrali Spišiaci, išli do protiútoku. Dvoch proti jednému, kde tá nahrávka, tu vidíme na prvýkrát, neprešla. A tu sme pred chvíľkou videli, ako všetci hráči Nových Zámkov opustili priestor pred bránou. Tá nahrávka prešla na Hyľáka od Verbika. Ten dvihol hlavu, dával to presne. A Hyľák potom už pohotovo zakončil a Kantor nemal šancu. Z hľadiska spravodlivosti domáci vyhrávajú, pretože boli aktívnejší zatiaľ, mali aj tie dve šance. Zatiaľ hostia ako keby len skúšali Melicherčíka, či sa dokáže na niečom popáliť. Ten ich zatiaľ presvieča o opaku.
No každopádne, zápas je dobre rozohratý a navyše teraz Nové Zámky sú nútené trošku viac otvoriť hru, pretože vedia, že na Spiši sa veľmi ťažko boduje. Ale hoci sme len na začiatku zápasu, začala sa druhá polovica úvodného dejstva. Robbie Jackson. Dnes mu chýba jeho parťák Austin Farley, ktorý zo zdravotných dôvodov absentuje na súpiske Nových Zámkov. Andrej Hatala. Zatiaľ nemá komu. Snáď to teraz hostia rozbehnú. Melicherčík tento nastrelený puk upratal do rohu ľadovej plochy. Tam sa odohrával súboj Ordzovenského s Laportem proti dvojici Novozámčanov. Laporte v napádaní Hatalu, ten neurobil chybu. Nelis. Ordzovenský. Rapáč to chcel nachystať Laportému, ale tento plán sa domácim nepodaril. Malina v tesnom závese, Tomáš Mikuš. Ališauskas. Kerbašien. Mamčic. Kerbašien vrátil Nové Zámky naspäť do obranej tretiny. Veľmi ťažko sa teraz hostia presadzujú smerom do útoku. Spíšiaci sústredení na stredné pásmo. Vandás. Postavenie mimo hry sa nebude pískať. Znova Michael Vandás. Jeho strelecký pokus spoza Mamčica. Nehrozil Kantora. Genaro. Má však problém s dobrými parametrami Romaňáka. Opäť spíšiaci Kael Kerbešien. Snaží sa mu puk odstreliť z hokejky Kozák. Kerbešianová zasekávačka. Vandas využíva voľný priestor. Nepreniesol však hru na modrú čiaru, kde vyčkával Bodry. A toto bude len ďalší z icingov v rámci prvej tretiny. Pohľad na strelca úvodného gólu Mateja Giľáka, ktorý sa presne postavil pred brankovisko Kantora a dobrú prihrávku Hajdana Verbika využil na otvárací gól. Ale Zámčania si zatiaľ nevedia poradiť s tým dobrým nástupom Spišiakov do tohto zápasu. Sú živší, dobre korčulujú, veľmi dobre napadajú. Z toho vznikajú, to už sa mi zdá, keď nie tretie alebo štvrté zakázané uvoľnenie. A plus by som chcel pochváliť aj divákov. Nikdy by som nepovedal, že na Nové Zámky, aj keď sú vysoko v tabulke, príde toľko ľudí, že je tu takmer vypredané a tá kulisa je fakt výborná. Romaňák. Strela len do lapačky Pavla Kantora. No máme zatiaľ za sebou 13 minút. 13 minút dobrého hokeja. Videli sme jeden presný zásah, a to do siete hostujúceho brankára. Tu je jeho autor. Bolo to v 10. minúte. A ešte raz, najskôr Miklucha, ktorý to nepretlačil Verbíkovi, ten následne sa otočil, zodvihol hlavu a našiel pripraveného Giľáka. Pavel Kantoro, kvôli tomu, že to bolo z bezprostrednej blízkosti, bol absolútne bezmocný. Ale bola to veľká chyba hráčov Nových Zámkov, lebo boli tam v prečíslení, dá sa povedať, 5 Zámčania na 3 Spišiakov. Všetci sa sústredili len na hráča s pukom. Nikto nesledoval Giľáka a ten potom, nechcem povedať, že pohodlne, ale bol blízko Kantora, dobre to trafil a skóroval. Ale čuch na góly má, je to jeho 15. presný zásah.
Aj on je jedným z tých hokejistov, s ktorými vedenie domáceho klubu počíta do budúcna. Ako sa aj sám vyjadril, je v domácom prostredí, darí sa tímu, je tu spokojný, nemá čo meniť do nadchádzajúcich sezón. Romaňák. Drží ho zozadu Ligas. Ale to je zatiaľ všetko zo strany hostujúceho obrancu. Martin Chovan išiel do Verbíka. Ten však je mimoriadne silný na puku. Jeremy Baudry. Matej Giľák. Prenechal mu miesto Verbík. Počkal si až na prihrávku od neho Mikluka. Toto už stačilo hosťom na to, aby dostali súpera preč. Trošku si vydýchli aj prestriedali. Miklucha, Žiak, Giľák. Ešte Verbík odchádza smerom dopredu zabojovať. Hoci má už za sebou dlhší pobyt na ľade. Hatala. Laporte. Dáva to Rapáčovi. Domáci kapitán hľadajúc Adama Žiaka. Ten sa však nezapísal do streleckej listiny. Nelis. Snaží sa si nájsť pozíciu na to, aby vystrelil na bránku. Zatiaľ sa mu to nedarí. Treba pochváliť aj Novozámčanov za dobrú pozičnú hru v tomto úseku. Malina však netrafil Kantorovú bránku. Genaro na druhej strane našiel svojho spoluhráča Romana a ten vyrovnáva na 1-1. Na konci 15. minúty vychádza útok hosťom zakončený gólom. No, dá sa povedať, že Zámčania z prvej vážnejšej situácie hneď skorovali a všetko to vyplynulo zo zlého striedania s Pišiakov, kde sa trojica hráčov sa mi zdá. Tuto vidíme v zábere. Odišli striedať. Nestihol tam spoluhráč to korčulovať. Sa mi zdá, že to je Revaj alebo kto. A Genaro pohodlne skóroval. Spíšiaci sa toho musia vyvarovať, lebo hrali do tejto situácie alebo do tohto gólu veľmi dobre. A po takejto chybe dostali vyrovnávajúci gól. Za chyby sa platí, domáci sa o tom presvedčili. Môžeme povedať, že nie to je len 1-1 na góly, ale 1-1 na tie zlé striedania, pretože tam vtedy Matej Giľák, keď hostia takisto neboli tam úplne zosúladení v zadných radoch. Takže zatiaľ vyrovnané vo všetkých smeroch tento duel. Videli sme v 15 minútach dva góly, po jednom na obidvoch stranách. A necháme sa prekvapiť. Čo ešte uvidíme do konca prvej tretiny. Počuli sme však hvist. Hra je prerušená. Pohľad na Robbieho Jacksona. Ktorý síce dnes nemôže počítať s Farlim. Ten maroduje, ale zase na druhej strane ostal mu tam ešte Ben Johnson. Ako som už vravel aj v štúdiu pred zápasom, Zámkom sa veľmi podarili importi. Všetci sú veľmi produktívni. Dlhú dobu to vlastne bolo aj tak, že keď nikto z nich neskoroval, tak Zámky ani nevyhrali zápas. Rozumejú si, majú veľký priestor na ľade a zatiaľ im to klape. Borzovenský. Revaj. Kerbašien stratil puk, v zapätí si ho vybojoval naspäť, ale opäť o ňo prišiel Bandás.
Skúsil to. Kantora neohrozil. Gilák. Revaj. Strela Giláka. Ale dobrý obranný teč od Juraja Mikuša. Ale veľmi dobrá strela od Mikeyho Vandasa po takej krátkej sťahovačke. Myslím si, že aj Kantor to zbadal až na poslednú chvíľu. Nakoniec ten puk vytesnil vyrážačkou. Ale pekná individuálna akcia. Od 15. minúty je nerozhodné skóre 1-1. Po tom, čo sa presadil Michal Roman po tej zlej práci s Pišiakom na ľade, videli ste aj jedného z asistentov trénera Vladimíra Záborského. Jednoznačne vyslovil svoju nespokojnosť. Áno, a tu je strelec gólu. Ja som omylom povedal, že to bol Gennaro, ktorý nahrával. Gól strelil Roman. Ale na striedačke si boli hneď vedomi, že z čoho to pramenilo, že tam prišlo to zlé striedanie. Preto tam Roman vyplynul sám, nestačili ho dobehnúť hráči zo striedačky. Tým pádom mohol skórovať. Verbík. Tento raz motá hlavu Mamčicovi. S cieľom nájsť Giláka v predbrankovom priestore, ale tam sa venoval autorovi vyrovnávajúceho gólu, ktorý si plnil svoje obranné povinnosti. Znova Verbík. Jeho manévre s pukom, zakončenie, ktoré skončilo vedľa Novozámockej Svätine. Ališavská si nebol istý, či má ísť naplno do tohto súboja s Klempom, alebo sa bude pískať. Nakoniec sa udiala druhá možnosť, takže následne aj zvolnil z toho, aby naháňal puk a snažil sa ho udržať v hre. No a tu nejaké drobné úpravy. V papieroch Gergelyho Majoroša, ktorý môže byť spokojný. Zatiaľ je to nerozhodné skóre. Tvrdá strela od Romaňáka. Laporte sa môže činiť. Neumyselne mu tam však vstúpil do toho hlavný rozhodca. Laporte. Romaňák. Nevyšla mu prihrávka. Novozámčania aspoň do stredu ľadovej plochy. Nelis. Rapáč. Vartovník. Ondrušek je naspäť. To je pozitívna správa pre Nové Zámky. Po tom ataku Ališovská sa nebolo nutné, aby odstúpil zo zápasu, ale teraz pôjde dole domáci Dalibor Bortňák, ktorý sa voči pravidlám previnil v priestore medzi striedačkami. Lenže to hostia ešte sú pripravení skórovať pri avizovanom vylúčení, čo sa už im v tomto okamihu nepodarí. 2 minúty a 5 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Filip Crman udeľuje 2 minúty Daliborovi Bortňákovi za podrazenie. Áno, Bortňák trošku necitlivo vybehol proti nemu. Nechal tam hokejku hráč Nových Zámkov. Mučka mu urobil kľučku. Tým pádom už reagoval, že mu dal hokejku pod nohy. A preto sedí na trestnej lavici. To vylúčenie neprichádza dobrý čas, kedy sa prvá tretina pomaly chýli ku svojmu koncu. Náročná úloha momentálne stojí pred Spišiakmi, ktorí si však môžu zatlieskať, pretože prvé vhadzovanie Novozámčanov ustáli. Okrem toho dostali puk preč. Čo však Johnson vymyslí v spolupráci s Jacksonom. Ale videli sme, že ďaleko sa nedostali, pretože proti bol offside. A hra bude pokračovať zo stredného pásma.
Robert Mamčic. Jackson z prvej na Jenara. Mamčic. Jenaro. Smyšiaci sa úspešne bránia. Čo chvíľa im uplynie. A minúta z vylúčenia Bortňáka. Rovnako tak, záverečná minúta aj tejto úvodnej tretiny. Novozámčania majú čas na to, aby dokázali skorovať a zaznamenať gól do šatne. Budú sa o to pokúšať Kozák, Hatala, Tomáš Mikuš, Klempa, jeho prihrávka na Kozáka, ten naspäť Klempovi, Melikerčíkovi a vytvára clonu Hatala. Strela Juraja Mikuša skončila na Spišiakoch. Branislav Rapáč vystreľuje puk cez všetky čiary. Juraj Mikuš zastavený Ordzovenským, ktorý krátko na to nepustil k puku ani Tomáša Mikuša. Kozák. Už to nebude môcť komu prihrať. Prvá tretina sa skončila. V nej sme videli dva góly. Najskôr v 10. minúte otvoril strelecký účet Matej Giľák. V 15. minúte po peknému útoku hostí vyrovnával Michal Román. Takže po prvej tretine Spišská Nová Ves Nové Zámky 1-1. Druhá tretina medzi Spišskou Novou Vsou a Novými Zámkami sa nám začne o necelú minútu. Zatiaľ sa pozeráme na príchod na ľadovú plochu v podaní hostujúcich Bíkov. Aj za mierneho piskotu domácich tribún. Čo je pochopiteľné, tak toto býva zvykom na akomkoľvek športe. Ale na druhej strane nič také sa nestalo zatiaľ v zápase. Aby to predznamenalo, že je tam nejaká taká nevraživosť alebo zákernosť. Hráči sa naozaj koncentrujú na svoje výkony. Sú to týmy z hornej časti tabuľky, ktoré sú pri sebe len s trojbodovým rozdielom. A tu už nástup domácich hokejistov v modrých dresoch, medzi ktorými dnes svoju premiéru zažíva 30-ročný Američan Nolan Laporte. Marcel Melicherčík do 15. minúty držal Spišiakov. V 15. minúte na neho našiel úspešný recept obranca Michal Román po rýchlej útočnej akcii. No a tu je Pavel Kantor. Spoľahlivá brankárska jednotka Nových Zámkov. A aj on má veľkú zásluhu na tom, že tento celok sa v tomto ročníku pohybuje vysoko. Hlavný arbiter Martin Jobági si už k sebe privoláva centrov svojich formácií, ktorí odštartujú druhú tretinu. Veríme, že trošku živšiu, ako bola tá prvá. Takisto aj viac gólovejšiu. Spiska mala trošku navrch, aj vďaka tomu domácemu prostrediu, aj publiku. Výsledkovo je to však vyrovnané. Mamčíc. Rysuje sa prvá príležitosť Novozámčanov, ale lotyský zadák nedostal puk do Melikerčíkovej lapačky, ktorý sa za ním naťahoval. Ališovskás odstavený Jenarom.
Chamčíc. Kozák. Gennaro už nezískal puk. Rapáč prekonal Kozáka. Dostal ho na svoj chrbát. Jednou rukou si však neporadil s Kantorom. Romaňák po vylepšení pozície netrafil hostujúcu bránku. Na konci 21. minúty. Rapáč sa snažil do opätovného vedenia, Rysi nedostal. Nebude sa pískať hra so zdvihnutou hokejkou, pretože Spišiaci ho majú vo svojej moci. Juraj Mikuš ešte udržal pásmo pre Zámčanov. Následne sa však viac futbalovo prezentoval Hatala. Bodri. Kerbašien. Črtá sa kanadská participácia. Lenže puk z jeho hokejky iba do betónov Kantora. Hostia aj vďaka tomu môžu otočiť hru. Michal Roman už ale nevošiel do tretiny. Počka si na prihrávku od Kozáka. Rozbieha sa Ondrušek, zatiaľ neodstavený Laportem, takisto ani Žiak. Jeho strelecký pokus musel krotiť Melicherčík. A je z toho gól na 1-2. Nečakaná strela od modrej čiary, ktorú vyslal Mario Múčka, ale zrejme tam ešte to dokázal Richard Ondrušek tečovať. No, už tá predchádzajúca situácia od Ondruša, tu to vidíme, ako si povedal Žiaka, bola nebezpečná. Zamčania sa opätovne zmocnili puku. Prišla nahrávka na Múčku a tak to vyzerá, že pred bránou to tečol. Teraz som si nevšimol. Ondrušek. No, tak dve pekné akcie od Ondrušeka. Druhá skončila gólom. Ťažko sa to bráni. Tu vidíme, že obranca Spišskej Novej Vsi sa skôr zameral na telo, aby blokoval hokejku. Tým pádom Ondrušek mal voľné ruky, vedel zmeniť smer toho puku. Videli sme, že Melicherčík reagoval na tú strelu, museli s tým betónom trošku roztiahnuť nohy a presne tam aj zapadol ten stečovaný puk. Gól sme dopriali najskôr Mučkovi, potom sme boli presvedčení, že to bol Ondrušek. Počkáme teda, čo domáci hlasateľ. Dôležité však je, že Nové Zámky otáčajú výsledok na Spiši. Vyhrávajú 2-1, teda úspešný vstup do druhej tretiny. Takže potvrdené aj domácim hlasateľom. Ondrušek strelec, prihrávajúci Mučka. Ališavská, teraz však domáci si zahrajú presilovku. Za Melicherčíka naskočil Kerbašien, takže krátka presila domácich, kým nedôjde k prerušeniu hry. Revaj. Dá sa očakávať, že sa rozbehne. Napokon zadovka Kerbašienovi. Romaňák. Bodri. Mal to na dlhú hokejku, stihol to ešte vypichnúť súperovi. Rapáč, Nelis, ale tam už ho prekonal Tomáš Klempa. Hra je prerušená. V 24. minúte budú hrať Nové Zámky v početnej nevýhode. Signalizuje to Martin Jobági, 2 minúty za nedovolené bránenie. A tento trest priskol Benovi Johnsonovi. A bolo to skôr také nešťastné zrazenie. Ani jeden z nich nemal puk. A to sa to vyhodnotil ako nedovolené bránenie. Spišská Nová Ves však môže v krátkom časovom slede vyrovnať.
práve kvôli presilovým hrám angažovala Martina Revaja. Jeho prihrávka Kerbašienovi, strela Laporteho zvnútra ľavého kruhu absolútne nevyšla. Laporte, Kerbašien, Revaj. Diváci si žiadajú vyrovnanie. Novozámčania robia čo môžu, ide im to zatiaľ výborne. Okrem toho ešte môže pohroziť Robbie Jackson. Stále uspel svojimi kľučkami. Toto nebolo vôbec jednoduché pre Melicherčíka. Hoci sa z prvoti zdalo, že napokon z toho nič vážne nebude. Nebolo to úplne pravda. Laporte. Kerbašien. Preštrikoval sa dovnútra tretiny. Na druhú stranu Rapáčovi, ktorý nedovolil vyhadzovať Mamčicovi. Mamčic na druhý krát. Ani teraz sa mu to nepodarilo. Laporte istil modrú čiaru, Rapáč. Kerbašien. Laporte pripravil streleckú pozíciu Martinovi Revajovi. Kryje to Kantor. Revaj, Laporte, Kerbašien, jeho švih. Vysoko nad bránku. A hostia to využívajú na oslobodenie aj pre striedanie. Ešte záverečných 25 sekúnd pri treste Bena Johnsona. Spíšiaci sú však ďaleko. Dobrú prácu pohybom odvádzal Gennaro. Diľák. Zbavil sa Ondrušeka. Bodri. Miklucha. Vandas príliš neumožňuje pozerať sa Kantorovi pred seba. Gennaro vyhadzuje. Ben Johnson naskočený na ľadovej ploche. Spískanová väz nevyrovnala. Mala však celkom dobrý úsek. Ten však k vyrovnaniu neviedol. Nellis. Bodri. Prešiel cez Gennara. Stále Bodri. Dokázalo z otočky vypáliť. Nellis odstavený. Zradila ho finálna kľučka, ktorou nevyzrel na Hatalu Ališauskas. Kantor. Kamráčkovi chýbala väčšia rýchlosť, aby podkúril českému brankárovi. Kamráček. Malina. Vartovník, Hamráček. Poslednú prihrávku však nedokázal preniesť na Bortňáka. Ešte ale išiel zabojovať, čo sa mu vyplatilo. Odstavil Ligasa, Ališauskas. Stratil trošku rovnováhu, ale Tomáš Mikuš z toho neprofitoval. Neufujazdil domácim hráčom. Melicherčík radšej dostáva puk do lapačky a nepúšťa ho do hry. Zatiaľ Spiskanová Ves Nové Zámky 1-2. Nové Zámky vyhrávajú v Spiskej Novej Vsi 2-1 od 23. minúty. Čo zariadil Richard Ondrušek? Tu ho máte možnosť vidieť. A zrodilo sa to po spolupráci s Matejom Mučkom. A treba povedať, že čo Richard Ondrušek načal, tak vlastne aj dokončil. Áno, ako sme už spomínali, mal tam pekný prienik cez Žiaka. V prvej streli neúspel. Potom ten puk sa dostal ku Mučkovi, ktorý strieľal. Dá sa povedať, že takmer od modrej čiary Ondrušek si našiel priestor pred Melicherčíkom a pekne puk tečoval za jeho chrbát. 5 plus 4 to je Ondrušeková bilancia v novozámockom drese. Stále mladý hokejista, perspektívny hráč
a spoľahlivý. Preto aj vie Gergely Majoroš, prečo ho používa a prečo s ním ráta na centri tretej formácie. Revaj. Ten by mal byť režisérom početných výhod. Teraz ale stráca puk proti Mučkovi. Domácich podržal Melicherčík. Branislav Rapáč. Ponúka sa mu do kombinácie práve Revaj. Ale domáci kapitán nemal žiadnu šancu, aby to prihral cez Mamčica. Domáci pokračujú. Kerbašien a je z toho gól na 2-2. Všetko sa to však začalo výborným pohybom Branislava Rapáča, ktorý odstavil na druhý pokus pri mantinelli Mamčica. Nasledovala presná prihrávka Kejlovi Kerbešienovi zhruba do jeho partii, z ktorých rád strieľa a dosť často dokáže nepríjemne podkúriť brankárovi. V tomto prípade to malo svoj význam, pretože Spišiaci vyrovnávajú na 2-2. Áno, tam dobrý forček od Spišiakov. Dobre to napadli. Bolo tam aj to dohranie od Branislava Rapača. Tu to vidíme. Zmocnili sa puku. Veľmi pekná nahrávka medzi kruhy pre na Kerbašiana, ktorý to trafil famozne. Ale znovu zámky si zle rozobrali priestor, najmä pred bránou. Nebol tam nikto, Kerbašian bol úplne sám, to sa nemôže stávať. A videli sme to zakončenie, kde Kantor nemal absolútne žiadnu šancu. 14. gól pre kanadského forwarda, ktorého si pamätáme z pôsobenia pod zoborom, teda v HK Nitra. Jeho obľúbenou parketou sú zakončenia hore, takisto aj pred týždňom na Troch kráľov. Rozhodol duel s Liptovským Mikulášom, kde Spišiaci vyhrali 3-2. A v jeho osobe sa teda skrýva množstvo skúseností, z ktorých teraz Spišiaci profitujú. Začíname od znova. Romaňák. Bodri. Kerbašien videl voľného Giľáka. Ten išiel do náprahu, ale puk netrafil ideálne, ako tak ako by si predstavoval. Tomáš Mikuš snaží sa ho zablokovať Ališavská. Podarilo sa mu to. Nie však nadlho. Mikuš opäť pri puku. Ališavská s tentoraz s väčšími problémami, aby odstavil hostujúceho kapitána, ktorému pomáha aj jeho brat Juraj. Hatala vyšiel však viac do strany a tamto už následne bolo pred ním prehustené. Vyklúcha. Pozadný mantinel Verbikovi. Ten bez rozmýšľania vracia puk naspäť. Malina. Vyklúcha. Miklucha pomáha Hamráčkovi, ktorého chce čisto dohrať Hatala. Podarilo sa mu to. Juraj Mikuš. Hordzovenský. Bartovník. Bortňák. Skúsiť šťastie dopredu ide Lukáš Hamráček. Bortňák. Pohľad na Kejla Kerbešiana. Jeremy Bodri. Zakončoval Kerbašien. A tu je veľká radosť domácej striedačky. Spokojný Kejl Kerbešien, vyrovnaná bilancia na Spiši. 14 gólov, 14 asistencií.
Revaj sa pretláčal cez Mamčica. Chcel nájsť Rapáča. Tentoraz spiskonoveský kapitán na ľadovej ploche po súboji s lotyšským protivníkom, lenže Martin Revaj robí problémy Romanovi a takisto aj Múčkovi. Rapáč s Mamčicom. V ďalšej sérii súbojov, ale už Roman. Na Ondrušeka, ten sa snaží nabrať rýchlosť, znemožnil mu to Bodri. Melichterčík bol však pripravený sledovať Mária Múčku, ktorý mal prsty v tom góle na 2-1. Ondrušek. Vandas nepustil k puku Dženara. Chcel to zužitkovať po druhej strane kolziska. Revaj. Druhá 77. Johnson, dýchajúca mu na chrbát. Branislav Ligas. Johnson. Gennaro. Naspäť Johnsonovi. Bodri. Laporte. Ondrušek. Pardon, Jackson, ktorý aj vystrelil na Melichterčíka a ten predviedol úspešný zákrok. A teraz pekný úsek hry od Novozámčanov. Bola tam veľmi dobrá šanca tretej formácie. A teraz sme videli individuálny prienik od Jacksona, ktorý Melichterčík pokryl. Ale narobili problémy s Pišiakom, najmä v obranom pásme. To bolo gól na 2-1 na začiatku druhej tretiny. Presnejšie v 23. minúte. Započal to Ondrušek, aj to gólovo uzavrel a potom vyrovnanie od Kejla Kerbešiena, ktoré sa zrodilo v 28. minúte. Takže vyrovnaný zápas na Spiši pokračuje. Vie to aj Vlastimil Vojnár. Ten už niekoľkokrát opakovane rozpráva, že v tejto súťaži, ktorú zo začiatku sezóny spoznával, je veľmi náročná. Neexistuje v nej žiadny ľahký protivník. Osem minút do konca druhej tretiny. Hádzovanie v ľavom kruhu. Tomáš Mikuš. Nenaserviroval presne bratovi Jurajovi. Tu je ale uniknutý Kejl Kerbešien, ale nedáva gól po ľade. Prečítal to Kantor. Ešte Matej Giľák. Nenamieril presne. A to aj pod vplyvom toho, že ho blokoval Lukáš Kozák. Miklucha. Ališauskas. Krížna prihrávka pre Hajdena Verbika. Ten je i hneď vpredu a Pavel Kantor vyťahuje zákrok semaforom. No, dve veľmi veľké príležitosti s Pišiakov. Tu vidíme tú druhú príležitosť, nie, prvú od Kerbašiana, ktorý sa dostal do samostatného úniku po nádhernej nahrávke. Takzvané no-look pass, jaké by naslepo o mantinel backendom. Išiel sám na Kantora, skúšal to medzi nohy. Kantor bol pozorný a potom ešte Verbík a ho preveril na lapačku, ale je dneska spoľahlivý. Žiakové ťahy. Ponúka sa mu Giľák, takisto Verbík. Obidvaja ale nedisponujú výhodnou pozíciou. Znova Žiak. Verbík sa vysunul spoza Novozámčanov. Nedostal to však na hokejku. Múčka.
Mišiak to vyskúša. Darí sa mu proti Orzovenskému, ktorého podporil Žiak. A vidíme, že Mišiak sa ešte púšťa v rohu ľadovej plochy do Adama Žiaka, ktorý sa nemôže zodvihnúť z ľadovej plochy, tak ťažko teraz povedať, čo utrpel Adam Žiak. K tým, že sa drží za koleno, mohlo tam prísť k nejakému podvrtnutiu pri páde. Úplne tradičná hokejová situácia, dohratie sa navzájom. Potom Mišiak dostal dole svojho súpera. Čiarový rozhodca ešte pri ňom zotrval, ale následne vidíte tie komplikácie Adama Žiaka, ktoré mu možno na teraz neumožňujú pokračovať v stretnutí. Takže v opatere Bodryho aj Hamráčka, ktorí ho odprevádzajú na lavičku. Podľa všetkého asi spolu ako spadli na ľad, nejak si zle priláhol nohu. Mohlo tam dojsť, ako som spomínal, k nejakému podvrtnutiu. Stále je to nepríjemné, keď sa jedná o koleno. No rozhodne žiadne vylúčenie z toho nebude. Duel pokračuje v počte 5 proti 5. Veríme, že Adam Žiak sa vráti do domácej zostavy, rovnako ako Richard Ondrušek, ale čo urobí v tejto chvíli Hamráček? Romaňák, výborná pohotová reakcia Kantora, ktorý zblízka vykopol jeho strelu a v zápätí Lukáš Vartovník si vypýtal dvojminútový menší trest pre hostí. Hlavný rozhodca Crman tento raz ukazuje 2 minúty za hákovanie pre Martina Chovana. Ale Chovan túto situáciu riešil veľmi dobre, lebo Vartovník sa tlačil do dorážky po odraze puku od Kantorov betónu. Veľmi dobre pokryl najmä hokejku Vartovníka, aj keď nakoniec ho pridržal asi trošku dlhšie a tým pádom si z toho 2 minúty. Kerbašien, okrem toho, že je spoľahlivý strelec, takisto do istej miery aj špecialista v presilovke. Predurčuje ho k tomu jeho skvelé zakončenie zápestím. Nechýba tam však ani Revaj, ktorý mal k puku ďaleko. Už sa tomu nedalo zabrániť, aby hra sa nepresunula do stredného pásma. Laporte. Sám si to nachystal na zadný mantinel. Udržal aj stabilitu, čo bolo možno aj rozhodujúce pre túto situáciu, do ktorej sa dostal Verbík spoločne s Kerbašienom. Ten hľadá teraz na prihrávku Revaja. Myslel to dobre, ale nedotiahol to do úspešného konca. Kerbašien. Revaja si berie na starosť Hatala. Kantor svojou hokejkou nezastavil puk. Laporte. Kozák mu pridržal hokejku. Pískať sa to nebude. Johnson veľmi dobre blokoval telom Kerbašiena. Revaj. Ukazuje sa mu Giľak. Jeho koncovka nebola gólová, ale predsa Michal Landas bol trpezlivý pri tyčke Pavla Kantora a Spišská Nová Ves využíva túto presilovku. Takže Martin Chovan svojich spoluhráčov veľmi nepotešil. Spišská Nová Ves vyhráva nad Novými Zámkami 3-2. Poďme si to ešte raz pripomenúť. Strelecký pokus vôbec nevyšiel Matejovi Giľákovi. Ale presnú mužku mal následne Michael Landas.
Vandas to urobil veľmi chytro z toho pohľadu, že si všimol, že Kantor, teraz tu vidíme, ako sa dostával naspäť ku tyčke, lebo išiel proti strele. Tak tam bol akurát priestor na to, že keď Majky mu to napali do betónu, tak je veľká pravdepodobnosť, že to skončí v bráne, ako v tomto prípade. 7. gól pre odchovanca popradského hokeja. V pozadí vidíme krývajúceho Adama Žiaka, ktorý odchádza do útrop zimného štadióna. Momentálne putuje na ošetrovňu. Takže to bude pravdepodobne zranenie väčšieho rozmeru. Uvidíme, či dostaneme nejakú informáciu o jeho zdravotnom stave počas dnešného zápasu. Spíšiaci si zatiaľ teda budú musieť poradiť bez neho. Čo možno napokon pošle do hry aj Martina Šutyho, domáceho talentovaného hráča. A tu je tá situácia a gól Vandasa na 3-2. Takisto pohľad na rozradostenú domácu striedačku. Do konca druhej tretiny 4 minútky. Rapáč robil komplikácie Kantorovi aj Ligasovi. Anthony Nellis. Revaj. Rapáč. Modrý. Revaj. Vandas, ale len do bočnej siete, hoci pár divákov vyskočilo zo sedadiel. Johnson. Klempa. Jeho cesta sa skončila pri modrej čiare, Laporte. Šikovná sťahovačka proti Romanovi a následne Kantor hľadal puk medzi betónmi. No len Laporte prvýkrát dáva o sebe vedieť, avšak jeho meno do listiny strelcov ešte nepribudlo. Ale nejako začať musí. Urobil to šikovne sťahovačkou na stred, potom tá strela. Gennaro. Johnson prehral súboj s Ališauskasom. Kerbašien. Ten si pre zmenu nechal zobrať puk Jacksonom. Roman. Martin Chovan. Johnson. Čaká ho súboj proti Ordzovenskému, ktorý sa príliš ani veľmi neodohral. A krátko na to sa chcel presadiť Robbie Jackson. A myslím, teraz Melicherčík len so šťastím koncom hokejky to vytesnil. Tá strela od Jacksona bola veľmi dobrá. Vidíme, že nakoniec aj tá reakcia Marcela Melicherčíka bola, že ten puk vlastne zistil, že vôbec vyrazil, až keď mu to buchlo do toho konca hokejky. Modrý. Do tejto pozície ho vystavil Giľák. Chýbala k tomu už iba záverečná myšlienka. Ale Mišiak si to prikopol. Vystrelil smer na bránku. Nedokázal po tretíkrát rozvlniť domácu sieť. Na druhej strane Matej Giľák, Pavel Kantor.
úspešne zasahoval. Vartovník stratil puk, má ho Múčka. Tatala. Vartovník. Hamráček. Bortňák netečoval. A toto budú 2 minúty. Pre domácu stranu zhodne rozhodcovia Jobagi aj Cirman zodvihli svoje pravice. Jeden z jedného konca, druhý z druhého konca. A keďže sa to odohrávalo niekde v strede, nebol problém s určením viníka podrazenia, ktorým je David Romaňák. Minútu a 16 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Podobný záver ako v prvej časti hry. Tu sme videli ten pád Tomáša Klempu. Takže Spíšiaci do ďalších stretnutí si musia dávať pozor na konce tretín. Pretože dnes v oboch prípadoch, aj v prvej, aj v druhej, poskytli svojmu súperovi početnú výhodu o jedného muža. Johnsonovi sa však nepodarilo zvíťaziť na tomto vhadzovaní. V zápätí Ališauskas neodstrelil puk do bezpečia. Podarilo sa to až Ordzovenskému. Kantor nepustil si k sebe Rapáča. Posledná minúta druhej tretiny. Gennaro už nemal čas na zakončenie. Domácich oslobudzuje Michael Landas. Mamčic. Vedie Nové Zámky do útoku. Gennaro. Ališauskas vynaložil veľké úsilie, ale puk na svoju hokejku nezískal. Hneď na to sa však vytvorilo klbko súperiacich hokejistov. Mamčicová prihrávka. Znova Lotyš vo farbách hostí. Ordzovenský môže bez problémov posielať puk po mantinely čo najďalej od Marcela Melicherčíka. A udialo sa to zároveň aj so záverom druhej tretiny. V tejto časti hry sa za domácich presadil Kerbašien a Vandas. Za hosti zatiaľ len Ondrušek. Po 40 minútach Spiska Nová Ves Nové Zámky 3-2. Tretia tretina medzi Spiskou Novou Vsou a Novými Zámkami sa blíži. Domáci sú vo vedení a tesno vedení 3-2. Pomohli im k tomu góly či už Giľáka z prvej tretiny. Tu ste ho videli. Potom síce hostia vyrovnali zásluhou Michala Romana na 1-1. Tak sa aj skončilo úvodné dejstvo. A v tom prostrednom boli dvakrát úspešnejší Spíšiaci. Hoci najprv museli doťahovať jednogólové manko súpera. Potom ako vystrelil švihom Mučka a pred Melicherčíkom to dokázal tečovať Ondrušek. Nefalšovaná radosť aj asistenta trénera hosti Erika Čaládiho v pozadí. Vyrovnávajúci gól a Kiel Kerbešien v presilovke. Čo znamenalo, že bolo v 28. minúte nerozhodné skóre 2-2. A na teraz rozdielový gól zariadil zo 45-kou Michael Vandas. Takže toľko zatiaľ z doterajšieho gólového filmu v rámci dnešného priameho prenosu 28. kola Tipos Extraligy. Gergely Majoroš vie, že ešte nie je absolútne potrebné hádzať flintu do žita. Nové Zámky to v tejto sezóne na Spišskú Novú Ves vedia. Ešte nie je všetkému koniec.
Marcel Melikerčík určite pripravený čeliť ďalším ofenzívnym atakom súpera, ďalším streleckým pokusom, ktorého čakajú v prichádzajúcich 20 minútach. Ale ešte domáci sa budú musieť brániť, pretože 44 sekúnd dostáva do vypršania trestu Davida Romaňáka. Takže aj to môže byť kľúčový moment pre domácich, keď ubrania hostujúcich hokejistov. Mamčíc, Ondrušek nezíska puk. Ališauskas následne odohrával súboj s Dženarom. Bortňák pretlačil to Ališauskasovi, urobil to dobre. Ališauskas takisto si dokázal zakryť puk pred Ondrušekom, ktorý v zapätí domáci nevyhadzujú, až aktivita Rapáča sa o to postarala, ale nenadlho. Robi Jackson, Ondrušek, David Romaňák prítomný na ľadovej ploche, ale ešte aktivita Novozámčanov. Melicherčík sa vyznamenal pri chytaní streleckého pokusu hostí. Romaňák už tento puk nechal plávať, potreboval prestriedať. Jackson, ďalšia strela, ktorá tentoraz neprešla na Melicherčíka, tá druhá už bola silnejšia a presnejšia z hokejky Hatalu. A tentoraz sa Novozámčania dostali do ofsajdového postavenia. Hatala. Puk iba o mantinel, ktorý sa nečakane odrazil od dvierok mantinelu, odkiaľ vychádza Rolba. Už si bol jeho odchodom istý aj Melicherčík, preto nestal príliš pozorný vo svojej bránke. Vandás teraz výborne zapracoval hokejkou brankár Kantor. Malina. Prešlo to až na Vandasa, s ktorým má problémy Hatala. Laporte vzbudil obavu pri Kozákovi. A toto bola iba prihrávka rukou. Na začiatku 43. minúty. Ale Zámčania už mali dve celkom slušné strelecké pozície. Najmä tá v presilovej hre, kde Melicherčík zmenšil strelecký uhol, ale tým, že sa dostal viac von z brány, tak ten odrazený puk smeroval na hokejku novozámockého hráča. Ten sa nakoniec k dorážke nedostal, ale mal by náročne sa vrátiť do brány. Bodri. Mišiak mu to nezachytil. Romaňák. Dobré myslenie, ktoré chcel presunúť na Giľáka. Chovan. Mišiak. Nešiel však hlbšie do útočnej tretiny. Znova Martin Mišiak. Romaňák si pripísal na svoje konto čistý hit. Miklucha musí to ešte podržať na svojej hokejke. Časovaná prihrávka Vartovníkovi. Posekával ho Roman, ale Vartovník si nedal zobrať puk. Ališauskas. Vartovník si zalietal v súboji s Romanom, ale práve on bude tým potrestaným jednotlivcom. Má v tom jasno aj rozhodca Filip Cermán, 2 minúty za podrazenie. No, tak máme k Lukášovi takzvané vyploviazanie a spadol, dostal sa do takej vývrtky, ale hráč je stále zodpovedný za svoju hokejku a sice to bolo nechtiac,
bol to pád, tak hokejkou šiahol pod korčule. Sa mi zdá, že Romanovi ten spadol, tak to sa berie ako podrazenie. Vartovníkové protesty sa neujali pri hlavných rozhodcoch. Smolný moment pre spiskonovoveského hokejistu. Naopak povzbudivý to môže byť pre Nové Zámky, ktoré stoja tak pred šancou na vyrovnanie na 3-3. Juraj Mikuš vyhral buly, Lukáš Kozák a hneď úvodná práca v presilovke pre Marcela Melikerčíka. Ale veľmi dôležité pre Nové Zámky teraz bolo, že sa mi zdá, že možno prvýkrát sa im v presilovke podarilo vyhrať hadzovanie. Hneď išla nahrávka a back-back, otiahnutie na stred a dobrá strela. Bol tam aj colniací hráč, ktorý mohol aj tečovať. Nakoniec to Melikerčík vyriešil. Bortňák sa bude pokúšať uspieť na tomto buli. Nepodarilo sa to. Kozák, klempa. Výborne, Branislav Rapáč. Nové Zámky odchádzajú si popuk ku svojmu golmanovi Kantorovi. Tomáš Mikuš. Hatala. Vandas nemusel nič robiť, aby sa Mikuš ďaleko nedostal. Klempa, Juraj Mikuš. Na svojho brata Tomáša. Pred klempom však zasiahol Ališauskas. Mamčic. Jackson. Spíšiaci mu nechali príliš veľa voľného priestoru, aby si to mohol spracovať a následne sa pokúsiť vystreliť na bránku. V konečnom účtovaní jeho strelecký pokus nebol vôbec márny. Ale Jackson to teraz urobil veľmi dobre. Všimol si, že v tom prvom momente, ako trošku zle spracoval ten puk, vybehol na ňo Rapáč, rýchlou kľúčkou sa ho zbavil, išiel nakoniec do zakončenia a tá strela bola dobre mierená. Čiže nebol ďaleko od gólu. Vartovník už aj očami tlačí zvyšné presilovkové sekundy Nových Zámkov. Jackson. Mamčic. Opäť Jackson. Išiel do vysokej strely. Spiska Nová Ves sa neoslobodila. Melikerčík odolal tomuto straleckému pokusu súpera. Jackson. Mamčic to už nestihne, hoci nebol ďaleko. Rodzovenský môže vytiahnuť Spišiakov smerom dopredu a to už aj za prítomnosti vartovníka, ktorý si odsedel svoj dvojminútový trest. Nové Zámky teda pokračujú v hľadaní úspešného receptu, aby docválali k vyrovnaniu. Dobrá obranná robota od Kerbašiena. Laporte chcel jednoducho nájsť Vandasa. Kerbašien tentoraz operoval aj na pravej strane klziska. Vandas. Malina, Ališauskas. Klempa. Nepresadil sa proti Laportému. Hostia len vyhadzujú puk. Malina. Ale keďže jeho prihrávky sa nikto nedotkol v modrom drese, je z toho len zakázané uvoľnenie. Vlastimil Vojnár
hlavný kouč z Spiskonovoveského celku, ktorý prišiel v máji do Metropoly Spiša, kde nahradil dnes už súčasného trénera slovenskej 18-ky a Miroslava Mosnára, ktorý si zajtra o 12. hodine odohrá posledný zápas na majstrovstvách sveta do 18 rokov proti reprezentácii Česka, s ktorou Slovenky prehrali v skupine 3-4 a najmä dáva o sebe vedieť len 14-ročná útočníčka Nela Lopušanová, odchovankyňa žilinského hokeja. Malinu dostihol celkom pohodlne Gennaro. Puk mu ale nezobral, lenže domáci obranca chyboval na svojej modrej čiare. Gennaro to nevyužil na gólový trest. Bortňák. Boudry. Už to mohla byť kombinácia, do ktorej by bol zapojený vartovník s následným prenesením hry Hamráčkovi. Tento plán s Píšiakom sa nepodarilo zrealizovať. Jackson nešiel do pásma. Bol si vedomý toho, že by to zaváňalo postavením mimo hry. Mikuš. Ališauskas. Rapáč. Prekážal mu tam čiarový rozhodca. Trošku sa aj hneval domáci útočník. Novozámocký kapitán Tomáš Mikuš. V predbrankovom priestore však nestal žiadny hokejista v drese s bíkom na hrudi. Ališauskas. Vaj. To bude puk pre Laportého. A pokon nie. Šikovnejší bol Lukáš Kozák. Laporté. Neprikopol si puk na hokejku. Vandas. Ukazuje sa mu Kerbašien. Lenže domáci by teraz potrebovali, aby na druhej strane pri bránke bol niekto, kto má hokejku v pravej ruke. Ďalákovi sa z tejto pozície predsa len oveľa ťažšie zakončuje. Kerbašien. Podarilo sa mu zaobstarať domáce striedanie síl na ľade. Mamčic. Dobre, Ališauskas. Miklucha. Hľadajúci Verbika. Ten síce puk nezachytil, ale jeho rýchlosť mu dovoľuje, aby dokorčuľoval každý jeden dlhší puk. Podarilo sa mu to aj v tomto prípade. Giľak. Chcel vyštartovať po Mišiakovi. Takže stále Spiska Nová Ves, Nové Zámky. 3-2. Pred odchodom na reklamnú prestávku došlo k stretu na modrej čiare medzi Mišiakom a Matejom Giľákom. Následné sekundy strávil hostujúci kapitán Nových Zámkov Tomáš Mikuš v debate s rozhodcami. Tam ste to videli.
Opakovaný záznam. Mišiak vletel do Giľáka. Dnes už pre zmenu, to je druhý domáci hráč. Ten prvý, obranca Adam Žiak, dnešný zápas nedokončil. Z dôvodu zranenia kolena. Tentoraz Mišiak pre zmenu nevyradil Giľáka. Ale nečudujem sa hráčov Nových Zámkov, že išli protestovať hneď za rozhodcom, lebo si myslím, že to bol čistý zákrok. A potom Giľák, keď sa dvihol z ľadu, tak ešte dal taký krosček, aj pesťou udrel Mišiaka a rozhodcovia to nevylučovali. Čiže chápem, že hneď tam išli protestovať, lebo to bolo si myslím od Giľáka zbytočné. Gennaro, po ňom Johnson. Na bránke zavesený ako na basketbalovom koši Robbie Jackson. Pomohol mu do tejto polohy Ališauskas. Ligas. Jackson naďalej strpčuje život Ališauskasovi a takisto Melicherčíkovi, lenže nepresný puk Novozámčanov ich posiela preč. Do konca riadného hracieho času 9 minút. Od 36. minúty sme nevideli žiadny gól. Hatala. Melicherčík veľa nevidel. Rapáč. Aspoň takto odohral puk do bezpečia. Hatala. Tomáš Mikuš. Revaj. Laporte. Proti nemu Hatala a takisto Ligas. Bude to mať náročné pri Mantinelli. Predsa sa nestal víťazom tohto súboja. Ukontroloval si to Branislav Ligas. Mamčic. Výborne Laporte, Kerbašien. Neodzbrojil Ligasa. Vynahradil si to v ďalšom hite, ktorý uštedril Ondrušekovi. Martin Chovan. Gennaro spoza Bodriho, ale nevyzrel na Marcela Melicherčíka. Zrejme zo strany Nových Zámkov častejšie asi budeme už sledovať takéto pokusy spoza obrancov. Ale celkovo Nové Zámky majú trošku problém sa dostať do útočného pásma. Spíšiaci veľmi dobre kontrolujú stredné pásmo. A keď už sa aj dostanú len nejakým nahodeným pukom Zámčania, potom bojujú po rohoch, nedarí sa im dostať do nejakej lepšej šance. A tie nahodenia od modrej čiary ako toto, to vám gól neprinesie. A musím pochváliť Spisku Novú Vec, že dobre blokujú strely, najmä obrancovia, že na Melicherčíka toho fakt prejde veľmi málo, čiže zatiaľ sú v tomto pozorní. Potrebujú však v tomto trende a vydržať ešte 7 minút. Rozhodne nemajú absolútne nič v suchu. Johnson. Jackson. Ľavý betón Melicherčíka. Romaňák. Johnson. Michal Román. Nestal sa však dvojgólovým strelcom Nových Zámkov v zápase. Dobrá robota Hamráčka. Román.
Juraj Mikuš. Lukáš Kozák. Galicherčík v tomto prípade nemusel zasahovať. Martin Revaj. Rysí postupne prichádzajú do útočného pásma. Rapáč. Opäť Zamčania. Juraj Mikuš. Laporte. Dobre, zakončenie od neho a teraz Tomáš Mikuš. Navnadil Michaela Vandasa. Toho však čiarový rozhodca držal trošku ďalej. Ale v každom prípade dobre to myslel Laporte a takisto aj slušne Pavel Kantor. No, veľmi dobre strieľal. Nebol až tak tiesnený obrancom Kozákom. Našiel si tam priestor. Veľmi dobrá strela, ale Kantor dnes chytá veľmi dobre. Dá sa povedať, že celú sezonu skúsil ho na lapačku. Ten bol pozorný. Dobrá nálada v domácom sektore, ktorý od začiatku sezóny dodáva rysom energiu. Pohľad na štatistický pohľad na produktivitu Novozámčanov na jej čele 23 gólový Robbie Jackson, ktorému kontruje ale v počte nahrávok jeho parťák Austin Farley, dnes neprítomný. Na domácej strane velí štatistikám chýbajúci Juraj Majdan a hneď za ním Kelker Bešien, ktorý na neho stráca 4 body a potom rovnako so ziskom 22 bodov na tretej pozícii Matej Giliák a za ním Kanaďan Anthony Nellis. Tu aj takýto odkaz pre Kejla Kerbešiena. No, ten asi hokejku od Kerbešiena nedostane, lebo asi by ho manažer nepochválil, že neviem koľko, 100 eurovú, 200, 300 eurovú hokejku len tak na mladému chlapcovi. Možno v závere sezóny Kerbašian povie, že obetuje tú hokejku. Martovník. Malina. Nellis na zadný mantinel, tam bude Vartovník. Nedostatočne k nemu pristupoval Chovan. Gennaro. Ale len Vartovníkovi. Strela príklepom od Nellisa. Ordzovenský. Spíšiaci potrebovali striedať. Vlasimil Vojnár. Upriamený pohľad do papierov. Vie, že ešte stále je všetko otvorené a pomerne ďaleko do konca. 3 minúty a 55 sekúnd. Laporte korčuluje za Kozákom. Klempa. Melicherčík. A hra je prerušená. Juraj Mikuš sa už nedostal k dorážke. Marcel Melicherčík vedel, že bude potrebné z jeho strany, aby zasahoval a následne už puk nepúšťal do hry. V každom prípade prichádza vhadzovanie v útočnom pásme Nových Zámkov.
Bodri. Rapáč číhajúci. Pri Ligasovi Juraj Mikuš. Tomáš Mikuš. To bude prihrávka rukou. Je si toho vedomý Michael Vandas. Preto sa nedotýkal puku. Kerbašien to každopádne mohol radšej dostať do rukavice a položiť si to na ľadovú plochu, než takto to evidentne rukou posúvať Vandasovi. Ale zatiaľ veľmi zodpovedný výkon od Spišiakov v tretej tretine, ako som už spomínal. Držia to stredné pásmo, prestali tak lietať. Zámky s tým majú obrovské problémy dostať sa do pásma a vôbec, aj keď už sú v pásme, Spišiaci držia ten malý box, dobre dostupujú hráčov a fakt videli sme len zo pár striel na Melicherčíka, väčšina bola z väčšej diaľky a nemal s nimi nejaké problémy. Aj tento raz odpískaná hra rukou. Gergely Majoroš skontroloval miestnu kocku. Signalizácia aj smerom k Pavlovi Kantorovi. Takže určite, ak sa nájde priestor na oddychový čas, aj následnú hru bez brankára, jednoznačne do nej pôjde maďarský kouč. Rozdiel je len jednogólový. Každou sekundou sa môže skôr meniť. Uvedomujú si to obe strany. Bortňák. Začala sa novozámocká powerplay. Kantor na striedačke. Posledných 120 sekúnd tretej tretiny dnešného stretnutia na Spiši. Tomáš Mikuš. Kozák. Vyslal taký varovný signál domácim hokejistom. Ešte Kozák. Tento raz bola nutná prítomnosť aj brankára Melicherčíka a jeho vyrážačky. Hatala však teraz sklamal Novozámčanov. Takto si nechal preskočiť hokejku. Bielo-zelení sú však rýchlo späť. Gennaro, Kozák. Jackson. Kozák. Opäť Jackson. Nemá to na strelu spoza pravého kruhu. Gennarovi v tomto prípade trochu uniklo. Obetavosťou sa vyznačoval vartovník. Melicherčík. Jackson. Škoda pre hostí, že tam Gennaro nečíhal za Romaňákom. Hrozil by z toho problém pre Spišskú Novú Ves. A ešte aj oddychový čas, ktorý si teraz chce vyžiadať asistent hostujúceho trénera Erik Čaládi. A rozhodcovia mu vyhoveli. Pol minútka na rozdelenie, na rozdávanie pokynov, či už na jednej aj druhej lavičke. Ale to podstatnejšie si potrebujú vypočuť títo hokejisti, pretože oni potrebujú ešte streliť jeden gól na to, aby mohli pomýšľať aspoň na nejaký ten bod z horúceho Spišsko-Novoveského ľadu.
Títo priaznivci však budú dúfať, že sa nič také nebude konať. No veľmi dôležité teraz bude vhadzovanie z pohľadu oboch tímov. Lebo videli sme, že Zámky teraz na dlhšiu dobu zavreli Spišiakov v pásme. Boli tam aj nejaké celkom zaujímavé rodiace sa príležitosti, sice tých striel tam veľa nebolo, ale Spišiaci to hrali podľa mňa až príliš pasívne, skoro ako o slabovku, aj keď boli o jedného hráča menej, ale príliš boli v malom boxe, nevystupovali voči hráčom a Zámky majú veľmi šikovných hráčov, tým pádom a z toho pramenilo aj niečo, môže prameniť aj niečo viac ako len nejaké náznaky šanci. Rodriho obišiel Jackson, Johnson. Ondrušeka potrebuje upratať z predbrankového priestoru Romaňák. Melicherčík dostáva puk na hruď. Romaňák by si mal odpustiť takéto dohrávanie. Ondrušeka, takisto aj kapitán Rapáč. Nevždy sa to vyplatí. Sekúnd od záverečnej sirény. Nové Zámky ostávajú v pásme. Opustená bránka, šestica korčuliarov prítomná na ľade. Rapáč. Trochu nervozity. Hrá sa však ďalej. Ališťavskás. Bortňák. Zradila ho však presnosť. Nebolo to zakázané uvoľnenie. Ešte záverečná snaha cez celé klzisko od Johnsona. A súboj 28. extraligového kola v Spišskej Novej Vsi je na konci. Spišská Nová Ves poprvýkrát v tejto sezóne si dokázala poradiť so súperom z Nových Zámkov. Bol to ďalší tesný zápas. V dnešnom stretnutí sa gólovo presadili za Spišskú Novú Ves Giľák, Kerbašien a Vandas, za hosti Roman Ondrušek. Po tretinách 1-1, 2-1 a 0-0 Spišiaci získali ďalšie 3 body do tabuľky. Ďakujem za pozornosť pri sledovaní, takisto aj za účasť nášho experta Tomáša Halasa. Ďakujem za pozvanie a prajem ešte príjemný večer. Pripájam sa. Dovidenia a do počutia.